Ste na Facebooku? Môžem vás občas stuknúť? Walden? Čo tu robíš? No, úprimne povedané, robím dojem na tvoju mamu. Prečo? Použila ma ako pokusného králika. Moja mama ma raz nechala v letnom tábore do vďaky vzdania. Takže? Takže neobvinujme rodičov za to, ako vyzerajú naše životy. Bacha, ak spadneš, je po tebe. Ďakujem. Odpustil si svojej mame? Nie, nikdy. Ale ja som malicherný. Ty si však dokázal veľké veci a máš schopnosti dosiahnuť ešte viac. A čo Magila? Ľúbil som ho a ona ho dala preč. Jaj, to je na figu. Ale viem, aké je to stratiť brata, ktorý chcel tiež zabiť svedkov Jehovových. Charlie bol po opici a oni mu stále vyzváňali. Tu je losangeleská polícia. Prosím, zlezte zo strechy. Nechajte ma na pokoji! Nemávaj rukami na vrtuľník, to nikdy neskončí dobre! Vypadnite! To je v poriadku! Má len problémy s matkou! Walden! Okamžite zlez z tej strechy! Prepáčte, ste Waldenova mama? Áno, a vy ste Zoe? Áno! Teší ma. Podobne, to sú moji rodičia. Podplukovník Edward Hyde Tottingham. Toto je moja žena Sharon. Rada vás poznávam. Váš syn je veľmi šarmantný. Áno, šarmantný. Ďakujem. Počul som, že je bratom opice. Ako to vlastne je? Tom hore je môj otec. Asi máš pravdu. Dáme si zmrzku? To si píš.